Hráčky prišli na tréning v dobrej nálade. Na úvod všetkých víta manažérka ženského futbalu na Slovane Natália Látal-Mackovičová. Predstavuje postupne realizačný tím a aj jednu novinku v ňom – trénera Michala. Dievčatá nevedia, že toto je skrytá kamera. Michal, šéf Fokedu a náš nový partner, má skúsenosti aj s trénovaním futbalu, a to tých najmenších. A podobnosť s Tedom Lasom? Čisto náhodná. Ahojte, moje meno je Michal Vojkovič, mám 40 rokov a vďaka tejto zmene, ktorá je pre mňa docela nová, tak dohodli sme sa so Slovanom, že budem pokračovať vo svojej kariére športovej, teda s dievčatami. Čo sa týka mojich skúseností, tak nejedná sa len o futbal, jedná sa skôr aj o americký futbal, ženský americký futbal, hlavne plávanie ženské a bavíme sa o aj klasickom futbale. Takže tým, že Slovan robí zmeny, chce ich previesť celé aj teda do ženského tímu Ačka, postupne ďalej aj do tých nižších kategórií. Čo je dôležité, že budeme meniť nielen taktiku, ale aj celú prípravu a budeme do toho zapájať viacej vecí. Môžem sa spýtať? Áno. A pohľadáte aspoň pravidla futbalu, keď už ste robili toľko veľa športov? A hlavne pracovať s ženami na futbale nie je ľahké. Viem, pracoval som so ženami aj vo futbale, aj v americkom futbale. Ty si Danny, že? Je super, že si tak drzá. To ale potom ukážeš na ihrisku, OK? Dobre. Takže... Danny síce nedá trénerovi pokoj, všetko je však iba na oko. S Michalom sa už predtým stretli a poznajú sa. Našimi ďalšími spojkami v celej veci sú Kubo, hlas Slovana Bratislava, ktorého prítomnosť slúži ako zástierka na prítomnosť našich kamier. O všetkom vie aj asistentka trénera Barbara, ktorá všetko s Michalom dôkladne pripravila. A samozrejme drzá Danny a Sima, ktorá má na sebe pripevnený mikrofón, o ktorom spoluhráčky nevedia a zaznamenáva všetky reakcie. Budeme robiť testy v rámci prípravy tých nižších priečkách, to vám potom povedia aj trénerky. Tie, ktoré neprejdú testami, pôjdu ešte na doplňujúci kemp, ktorý bude vo Varšave. Ten bude trvať zhruba nejaký týždeň a pôjdete tam aj s mužmi. Není to kemp, kde by sme potom vyradili tie hráčky, a je to kemp, kde tie hráčky chceme potom samozrejme zlepšiť a nejakým fyzickým spôsobom ich trošku potlačiť dopredu, aby sa vyrovnali tým, ktoré sú vpredu. To je asi tak na úvod všetko, áno. My sa chystáme vyhrať ligu. Vládnete to s nami? Vlado už mal ten našlapnuté. Vlado mal našlapnuté, hej. A Vlado je kde teraz? Dobrá otázka. Čaká za štadiónom, kým mu vyšleme pokyn na ukázanie sa. To si možno odpovedala, ale ja Vlada osobne nepoznám a nechcem, aby ste to brali tak, že ja som tu vyslovene prišiel a vyhodil Vlada. Toto je vždycky rozhodnutie vedenia, nie mňa, čiže to je najdôležitejšia vec. Ale poprosím vás, predsudky si nehajte. Danny, bude dobre, keď to necháš na tom ihrisku a nie voči trénerom. To bude jedna základná vec. Naučíme sa trošku rešpektu, OK? Dobre, máte na mňa otázky? Kľudne sa pýtajte aj inú otázku. Mimo Danny. Hlavnou témou uplynulých minút v kabíne nebola nová sezóna, ani osoba nového trénera Michala, ale spomínaný kemp s mužmi vo Varšave. Samozrejme, nič také sa konať nebude. Dievčatám ale Michalov presvedčivý prejav vniesol aj slzy do očí. Nedá sa nič robiť, treba ísť na ihrisko a odmakať tréning. Dena, ty si bola úplne one. Čo si dovoluješ? Čo si myslíš? Ja som stále. Koľko za chudbo chodí každý deň Jojka. No a kým jedným je na ihrisku veselo, druhí už rozoberajú, kto je ten nový tréner. Ja neviem, čo keď som ho videla prvýkrát v živote. Danny, poď sem. Náušnice, hodinky, reťazku dole.
Ja ti neviem, čo je toto. Za čo? Ja idem poviem, že si dajú do 10 hodín. Realita. Realita, ale vieš čo? Čo? Že ideme behať pipák. To mám teraz vôbec nezapím, napríklad. To je akože jedno teraz. Máte, napíte sa dobre? Babi, začnite nosiť na každý tréning norme vody, lebo vidím, že tu máte dokopy 3 litre. Môžete ísť fotiť sa trénerov, dobre, zoberte si rozlišovačky, prosím vás. Babi, hodinky dole, bleskem. A ty si to dávaš dole? Hej. Dievčatá, keď máte hodinky, náušnice, náramky, všetko dole. Schovať. A kým sa dievčatá presunú, dajme si ďalšie kolo, koho mi pripomína nový tréner. Nás na TikToku, hej, socialistický, či aký to bol komunistický, to futbalky. Náplň dnešného tréningu? Máte sa na čo tešiť, dievčatá. Bude to futbal, ale nie ten, na ktorý ste zvyknuté. Trošku, aby sme sa ponaháňali, porozťahovali a bude to trošku iné. Potrebujem ale, bude to niečo ako americký futbal, ale nebude to americký futbal, potrebujem 2 hráčky, ktoré vedia hádzať loptu. Niektorá, ktorá si na to trúfa. Tak máme jednu, tam je druhá, takže máme 2 quarterbackov. OK. Každá z vás si zoberie jednu rozlišovačku, dá si ju sem dozadu, tak aby ti visela ako vlajka. OK? Hociaku, hej? Hociaku, to je úplne jedno. Na ďalší tréning doneste baletky. Kapitánky, rozdielte si hráčky, aby sme boli jedna polovica tu, druhá tam. No poďme. Že si máme vyber? Áno, vyber jedna za druhou. Keďže nepoznáme mená, ťažko by to bolo pre mňa. Ja neviem mená, ale poďte. Hráčky sa postupne rozdelili a tréner Michal postupne vysvetľuje, čo sa bude diať. Americký futbal je typický tým, že sa zrážate a ten kontakt je dosť silný. Namiesto kontaktu, než sa budete zrážať, na to tam máš tú rozlišovačku, tu stiahneš dole, vtedy tá hráčka zastaví. Budeme rozložení normálne ako na sideline. Ja to trošku tak chcem nejakým spôsobom vám obzrejmiť, aby ste sa aj inak zabávali na začiatku ako klasickým bagom. Čiže jedna polovica bude tam, druhá tam. Cieľom toho tímu bude prejsť do koncovej zóny. Má na to 4 pokusy. 4 pokusy znamená, že pokiaľ ti 4-krát stiahnem tú vlajku, tak sa mení vlastne tým, ten, ktorý obraňoval, tak bude útočiť z toho miesta, kde ich naposledy zastavili. Chápeme? No ja ti neviem, tréner. Šiška, futbalová lopta. Nechceš to skúsiť s pukom? Veď viaceré už na teba tak pozerajú. Poďme sem, začíname od stredu. Tam, ako sú vyznačené kúžele alebo malé čiapky, tak za nimi. Keďže dievčatá o postoch v americkom futbale či flag futbale toho veľa nevedia, je dôležité sa najskôr správne rozostaviť. Poď, postav sa. Ten, kto hádže loptu, hej? Pred ňou sú 5 hráči. Poď. Oproti nim sa postavíš. Uvidíš. Tu je to sranda. Poď sem. Musí vás takto navigovať, aby ste si zvykli, hej? A mohli by sme sa taký túto šišku bude podávať táto malá drza. Dozadu. Ty poď sem. Quarterbackovi, presne tak. Tieto hráčky, čo sú vzadu, tak behajú so šiškou. To znamená, že quarterback hádže šišku, alebo jej to rovno podá a ona musí utekať čo najďalej do endzóny. Chápeme? Ale verte, že to nie je ľahké, lebo keď sa tieto všetky rozbehnú proti jednej, strážte si ale svoje strany. Rozdielte sa, kto bude vzadu.
iba... Áno. Aké športy ešte robíš? Takhle zakričíš. Plavec, zatiaľ plávame. A pokračuješ Zajtra hráme vodné polo. No Denny, aby ťa ten smiech rýchlo neprešiel. Všetko je totiž pozorne sledované. Len 16-ke. Takže... To mi na TikToku vyskakuje. Dievčatá, ono to je vtipné, ale hrajte fakt, že naplno, dobre? Sledujeme teraz každú jednu vec. To, čo vám sa zdá, že to je úplná blbosť, tak to nemusí byť blbosť a budete to mať vo výsledkoch, rozumieme? A ja čo mám robiť? Nerozumieš? Iď a strhni. Snaž sa jej strhnúť. Snaž sa jej strhnúť tú vlajku. Poď. Dobre, mám. Super. Počkaj. Dida! Janik! Ďalší na programe je pípák, ale ešte predtým objasnenie pravidiel a ukončenie vášho drobného trápenia. Nezastavujte sa tak, že proste zastavíš sa, že nevládzeš. Keď nebudete stíhať, my vás vyradíme. Nie, že niekto si povie, že úplne budeme vidieť, že v pohode vládzete, ale vy si budete myslieť, že akože koniec, tak to zastavíme. Otázku vzadu, či musia byť obidve nohy začené, alebo stačí jedna. Prichádza tréner Vlado a jeho privítanie mu môžu viacerí závidieť. Do Varšavy, čo sa deje? Dievčatám spadol kameň zo srdca. A keď už máme realizačný tím kompletný, ide sa makať ďalej. 12. Nechod skôr! Nechoď skôr! To je ono. Natiahni krok! Dena, poď, ešte jedno! To je ono, to... Radevka, poď. Poď. Poď, natiahni to, poď, áno, Evi, super. Dobrá. Poď. Poď. Poď, stíneš. Dobre, Evka, posledná. Koniec. Dnes sú víťazmi rozhodne všetci a po tréningu im právom patrí zaslúžená odmena. Ako na skrytú kameru reagovali hráčky? Tak ja som mala strašné pocity, pretože hneď začal o nejakom kempe vo Varšave a to by som asi neprežila s chlapmi tam nejako trénovať, ale bolo mi to strašne ľúto, mám trénera strašne rada. Aj štýl, akým hráme, takže to bolo ľúto. Áno, hneď mi padol kameň do srdca. No, prekvapenie bolo teda veľké. Už
už len to, že sme vedeli, že nás čaká na tréningu pitch, čo sme sa moc netešili. A potom ako prišiel celý realizák do šatne a nevideli sme trénera, zrazu bol nový tréner, tak myslím, že nebolo nám všetko jedno, mne osobne tiež nebolo. Veľký kameň ti spadol zo srdca, keď si ho videla prichádzať na pitch? Áno, my sme vlastne, jak už sme išli sem ešte na začiatku, tak sme len pozerali, že kde vykúkne spoza nejakého kužela alebo nejakého stromu a nikde nebol, tak už som tak rozmýšľala, že čo teda. A potom teda, jak už babi hovorili, že ide, tak som sa dosť potešila. Na rozdiel od väčšiny ostatných spoluhráčok si vedela, že čo sa chystá pred tréningom, aká taká tá kulišárna, ako sa hovorí. Takže aké boli reakcie báb v šatni? Pretože ty si samozrejme to v sebe musela nejak dusiť, aby si to neprezradila, ale zažila si potom tú reakciu iných, aj tú, ktorú my sme nevideli, keď sme odišli, takže aké to bolo? Tak boli určite v strašnom šoku a poplakali si, bolo im smutno, že by mal trénovať iný tréner a tak nebolo dosť smiechu, ja som trochu chcela smiať, bolo mi to vtipné a už prišla aj spoluhráčka pred tréningom za mnou, že videla nejakého nového uja, slávnych konečného nového trénera, tak ja som sa snažila aj to nepresadiť, tak bolo to akože pre mňa vtipné, ale boli také smutné z toho, ale tak ja im verím. No. Ten šok vlastne pokračoval potom, pretože sa začala rozcvička v štýle amerického futbalu, tak ako si to vnímala? No, to bol veľký šok, ale aj pre mňa, nečakala som to a to bolo, že najhoršie bolo, že aby som sa nezačala smiať, že keď aj hovoril niečo alebo takto, ale myslím si, že to dobre dopadlo, že to dobre vyšlo.